No na ekonomii ma najviac baví to, že je využiteľná úplne všade a nie je žiadna oblasť života, kde by sme ho nemohli nejakým spôsobom využiť. A hlavne je to veda o ľuďoch, o ich správaní, o rozhodovaní, takže nikdy tam neplatí niečo, že takto to je a takto to bude navždy. Sú stále nové a nové veci, ktoré môžu byť objavované a to je to, čo ma tak najviac fascinuje. Tak dôvod bol jednoduchý, naša škola sa zapojila, takže som ako jedna z žiačok, ktoré baví ekonomia, tak nás naša profesorka prihlásila. Dôvod ale aj bol, prečo som bola motivovaná v ekonomickej olympiáde niečo dokázať, je, že ma ekonomia veľmi bavila, už predtým som s ňou mala nejaké skúsenosti, ale čisto iba študijné, takže som videla v ekonomickej olympiáde príležitosť to ukázať, čo som sa naučila. Bolo tam veľmi veľa vecí, ktoré ma prekvapili. V prvom rade to boli ľudia, s ktorými som sa tam napríklad spoznala. Ten networking, ktorý mi to poskytlo, ma bude sprevádzať, verím, že do konca života. Čiže za to som úplne najviac šťastná. Potom samozrejme to boli zážitky. Skončiť druhá na ekonomickej olympiáde je zážitok do konca života a verím, že na to budem ešte dlho a dlho spomínať. Samozrejme nové vedomosti. Určite áno, pretože nemajú čo stratiť a je to úžasná udalosť, pri ktorej sa spoznajú s veľa ľuďmi. Majú iba možnosť získať a veľa sa naučiť a taktiež pre stredoškolákov nemusia byť v škole, ak postupia. Takže sú to iba výhody.